Ono to bol summit BRICSu a Európy, to znamená, že malo veľký význam, že tam boli európski politici, či už z Európskej únie, boli sme tam viacerí, alebo z Európy ako takej, boli tam viacerí aj srbskí a ďalší politici, ktorými sme komunikovali. Boli tam ľudia z Číny, z Indie, z Brazílie, boli tam ľudia z ďalších latinskoamerických krajín, napríklad z Venezuely či Kuby. Ja som tam mal aj príhovor na konferencii, ktorý bol veľmi silno oceňovaný. Zvýraznil som úlohu BRICSu pre rovnováhu vo svete, pre mier a naozaj som aj zdôraznil, že pokiaľ človek v týchto krajinách alebo politici v týchto krajinách BRICSu chcú čeliť americkému imperializmu alebo k západnému neokolonializmu, musia byť silné. Jednoducho Západ akúkoľvek slabosť tvrdo trestá a vidíme to napokon aj v prípade Iránu, vidíme to v prípade Venezuely a tak ďalej, ale zase na druhej strane vidíme, tam, kde je sila, tam ten Západ ustupuje. Čínska ľudová republika je krásnym príkladom, keď sa snažil Donald Trump na ňu uvaliť clá, tu bola chvíľku tá colná tarifná vojna. No a Číňania potom prišli, že tak zastavíme vám tie vzácne zeminy a bude vybavené. A bez vzácnych zemín neviete vyrobiť počítače, moderné technológie, auta, nič. To znamená, že veľmi rýchlo si uvedomili Američania, že musia ustúpiť a toto je práve ten spôsob, ktorý platí na ten Západ. Ja som presvedčený, že na konci dňa ten BRICS, pokiaľ bude zjednotený, môže vytvoriť tú protiváhu tomu americkému modelu, tej americkej hegemonii alebo celkovo západnej hegemonii, ale naozaj Čína a Rusko a spolu s Indiou a ďalšími krajinami musia držať spolu. A vtedy, keď vytvoria tú rovnováhu, a v tomto prípade následujem tú tézu, slávnu tézu jedného významného amerického geopolitického analytika Kennetha Waltza, pokiaľ tu bude takáto rovnováha, tak iba to môže zaručiť mier. Takže toto som hovoril aj v Soči na stretnutiach, či už s pánom Medvedevom ako bývalým prezidentom a dneska šéfom strany Jednotné Rusko, ale aj s ďalšími predstaviteľmi, či už Ruska, Kuby, Číny a tak ďalej. Naozaj to bolo veľmi užitočné stretnutie, pretože Európa potrebuje dialog s týmito krajinami a čo najlepšie vzťahy.